Ja som slovenský politik a mojou povinnosťou je obhajovať záujmy Slovenskej republiky a nie Spojených štátov. A na rozdiel možno aj od vás, ja som nemal problém, pán Šimečka, stiahnuť vojakov z Iraku. Vy by ste ich tam doteraz držali. My nemáme problém povedať suverene svoje postoje. Došlo k útoku na Venezuelu, sme boli prví, ktorí sme povedali, že v danej situácii je to hrubé porušenie medzinárodného práva, podobne ako sme to urobili v prípade ruskej agresie na Ukrajinu. My nemáme s týmto problém. Takže áno, ja som za veľké zmeny, pokiaľ ide o Európsku úniu, pretože Európska únia, ak takto má ísť ďalej, tak sa nepohne. No, že keďže ste takí v Európskej únii, že máte také nejaké iné názory, ako sa patrí, tak poďme zmeniť spôsob hlasovania. No to je koniec Európskej únie. To si naozaj viete predstaviť, že čom sa bude hlasovať kvalifikovanou väčšinou, potom na čo tá Európska únia bude? Aký bude mať štát, ako členský štát, status? Aký bude mať postavenie v rámci takéto štruktúry? Ja naďalej zotrvávam na tom, že Slovensko sa musí usilovať o dobré vzťahy so všetkými, ktorí o to majú záujem. Ja extrémy zahraničnej politiky absolútne odmietam. Absolútne odmietam. Jednoducho musíme ukazovať, že sme suverénna krajina a nie sme tu iba hovorcovia nejakých veľkých štátov.